V Novom meste sa zdržiava približne 500 bezdomovcov, najviac sa ich pohybuje v lokalitách Bielý kríž, Zátišie, v okolí Halkovej ulice a Račianskeho mýta. Starosta Nového mesta ako aj poslanci miestneho zastupiteľstva si uvedomujú, že participovať na riešení otázky bezdomovectva musí aj mestská časť, a to napríklad podporou neziskových organizácií, ktoré s ľuďmi bezdomova pracujú. Je podpora zo strany samospráv novinkou alebo fungovala aj v minulosti? No, podľa mne dostupných informácií je podpora skôr novinkou, a pokiaľ sa nemýlim, tak ju spustili práve Bratislava, Nové mesto a Hlavné mesto. Novomestské zastupiteľstvo schválilo dotáciu 3000 eur na projekt Jedno teplé jedlo denne pre neziskovú organizáciu Domov svätého Jána z Boha. Ďalších takmer 5000 eur pôjde na obnovenie pracovných a sociálnych návykov ľudí bez domova. Týmto aktivitám sa venuje občianske združenie Stopa Slovensko. Pracovná terapia a to, aby naozaj čistili ulice, aby starali sa o mestskú časť, tak toto väčšina ľudí rešpektuje, akceptuje a chápe, že áno, toto zmysel má. A je tam veľký rozdiel medzi tými, ktorí sa len povaľujú, ktorí sú opití, ktorí sa nechcú zmeniť, ktorí nemajú záujem urobiť niečo so sebou, a tými, ktorí povedia áno. Chceme, máme záujem, chceme sa zamestnať, chceme zmeniť svoj spôsob života. A väčšinou by mala teda prebiehať pod odborným dohľadom. Z pravidla je pracovná terapia súčasťou sociálnej služby integračné centrum, ktoré teda má vystavaný nejaký integračný proces, ktorý sa okrem pracovnej terapii skladá aj zo sociálneho poradenstva, zo sociálnej rehabilitácie, potom sú tam činnosti ako pomoc pri uplatňovaní práva, právom chránených záujmov a záujmová činnosť. Čiže ako keby idete človeka zintegrovať, tak mu namiešate koktail z týchto všetkých činností, tak aby to pomohlo jemu odstrániť prekážky z cesty späť do normálneho bežného života. Upravili sa aj pravidlá prideľovania dotácií od Nového mesta. Zmena všeobecne záväzného nariadenia umožní využiť peniaze z dotácie aj na úhradu mzdových nákladov pracovníkov organizácií, ktoré ich od mestskej časti získali. Nie všetci poslanci s touto zmenou súhlasia. Veľká časť, vyše 30%, ide naspäť štátu, čo je absurdné, aby som ja dávala niekomu dotáciu na to, aby sa vracala späť do štátu. Tak ako hovorím, že VZDNK na meste Bratislava, tak ako VZDNko na Župe, tak ako VZDNko, ja neviem, v Petržalke, nemajú ako ministerské VZDNko nikdy, nepoznám VZDNko, ktoré by malo mzdový náklad ako opremnený náklad. Hovorím, že tí ľudia, mzdový náklad je dlhodobý náklad, ktorý proste ste zamestnaní a ste tam zamestnaní, ja neviem, na rok, a odvádzate z toho odvody do sociálnej, do zdravotnej poisťovne. A človek, ktorý robí verejnoprospešné aktivity a pomáha v nejakých projektoch, má pomáhať preto, lebo pomáhať chce, a samozrejme sú ľudia, ktorí si zaslúžia za to odmenu. Ja nehovorím o tom, že tých ľudí neodmeňovať, ale nie formou mzdového nákladu. Každý projekt zároveň prechádza cez dotačnú komisiu a zastupiteľstvo. Čiže ak si poslanci povedia, že toto nám nesedí, vysvetlíte to alebo to zamietnú, tak vždy tam tá páka je. Ja nevidím žiadny problém v tom, aby boli vyplácané nejaké mzdy a odmeny v prípade, že to má zmysel. Jednoducho, podľa mňa, ak tretí sektor má fungovať profesionálne, tak tam musia byť aj ľudia, ktorí budú platení. Ja si myslím, že to treba veľmi dôsledne selektovať a posudzovať konkrétne projekty a účel použitia tých mzdových prostriedkov. My sme to podrobne diskutovali aj na miestnej rade, aj v rámci dotačnej komisie. Ja podporujem túto zmenu. Myslím si, že je to určitý progres, že do budúcnosti by sme tak mohli postupovať. Skôr si myslím, že treba začať, vyskúšajme to, tak poviem, a vráťme sa po určitej dobe, kde to budeme vedieť zhodnotiť, že na aké účely, v akých výškach, koľko ľuďom sa takéto prípadne dotácie s mzdovými nákladmi poskytovali. A samozrejme veľmi dôležitá je oblasť kontrolných mechanizmov. Zmeny v dotačnom mechanizme majú za cieľ aj podporu zamestnanosti. Špeciálne, ak hovoríme o ľudí bez domova, tak ak nechceme, aby kradli, aby jednoducho vyberali kontajnery, tak im musíme dať legálnu možnosť práce. Skôr to vnímame ako finančnú podporu alebo finančný príspevok z prostriedkov organizácie. Je to zakotvené v zákone o pomoci hmotnej núdze
núdzi pod paragrafom 4 názov príjem a potom pod odsekom 3 je napísané, že čo sa na príjem pre potreby toho zákona nepovažuje a pod písmenom K sa nachádza práve tá spomínaná finančná podpora alebo finančný príspevok z prostriedkov organizácií, čiže my to skôr vnímame takto, že dávame príspevok alebo podporu človeku, ktorý inak by sa možno museli ísť napapať niekde z kontajneru, tak tomu dáme aspoň nejaký taký štartovací budžet, ktorý sa dokáže potom rozšleniť aj na nejaký šetriací systém, kedy s tým človekom robíte ako keby s jeho personálnymi financiami, reálnymi financiami. Keď sa bavíme teda o tom, ako vyplácame finančné podpory alebo finančné príspevky ľuďom bez domova, tak z účtovného hľadiska je to zatiaľ jediný priechodný model, ktorý sa nám podarilo objaviť, nájsť. Jeden z modelov, ako dať prácu ľuďom bezdomova, by mohli byť aj chránené dielne. To však legislatíva zatiaľ neumožňuje. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava.